Na západe rastie popularita pravicových politikov. Donaldovi Trumpovi zabezpečil návrat do Bieleho domu masový odklon amerických voličov od progresívneho liberalizmu. Republikánsky kandidát získal všetky nerozhodné štáty a oproti posledným voľbám v roku 2020 si celkovo významne polepšil vo viac ako 90% štátov USA. Odklon od ľavice je však možné pozorovať už nejaký čas aj v Európe. Medzi najznámejších pravicových lídrov patrí nepochybne Viktor Orbán a Giorgia Meloniová, pričom pravicové strany sedia vo vládach aj vo Fínsku, v Chorvátsku a Česku a významne sa presadzujú aj v Holandsku či vo Švédsku. Trend príklonu k pravici bolo vidieť v posledných eurovoľbách, v ktorých výrazne stratili liberálne strany ako Zelený či Renew, pričom treťou najsilnejšou frakciou sa v Európskom parlamente stalo pravicové zoskupenie Patrioti pre Európu so ziskom 84 kresiel. Povolebné otrasy bolo cítiť aj v dvoch najsilnejších štátoch Európskej únie. V Nemecku v eurovoľbách zvíťazil pravicový blok CDU-CSU, ktorý získal viac ako dvojnásobok hlasov v porovnaní so Scholzovou vládnou stranou SPD, ktorú zdolala o 2% aj protiimigračná AfD. Vo Francúzsku zas eurovoľby presvedčivo vyhralo pravicové národné združenie Marine Le Penovej, ktoré získalo viac ako dvojnásobný počet hlasov oproti hnutiu úradujúceho prezidenta Emmanuela Macrona.